Dámy a páni, na jeseň 2020 sa nás mnohí pýtali, čo ste robili v lete, že vás to zastihlo nepripravených, to, čo sa začalo diať. A bohužiaľ vyústilo potom v zime roku 2021. Teraz máme jednoduchú a jednoznačnú odpoveď. Je 30. jún 2021 a my sa už teraz pripravujeme na jeseň. A pripravujeme sa tak, že zvažujeme dve zásadné veci, ktoré nám robia momentálne problém, a to je nový delta variant, ktorý, ako iste viete, už na Slovensku máme a kde sa predpokladá, že by mohol byť dominantný už v priebehu niekoľkých týždňov. A takisto masívne obchádzanie pravidel našimi občanmi. Ja som sa dnes s hrôzou dozvedel, že medzi 20. májom a 20. júnom 2021 sa v rámci povinnej registrácie do tzv. E-hranice prihlásilo len 17 000 ľudí. O tom určite viac budú hovoriť moji kolegovia. Tým je úplne zrejme, že systém teritoriálny, ktorý sme predstavili pred pár týždňami a ktorý predpokladal tzv. Cestovnú mapu, nám jednoducho nefunguje. A museli sme pristúpiť k tomu, aby sme prešli do tzv. Individuálneho princípu kontroly. A tento je postavený, ako sme už niekoľkokrát avizovali za posledné dva týždne, na rozlišovaní medzi zaočkovanými a nezaočkovanými osobami. Viem, že sa to mnohým nebude páčiť. Áno, stále je očkovanie dobrovoľné a zostáva dobrovoľné. Očkovanie je dobrovoľná voľba každého z nás. Ako to už býva v prípade voľby, s každou voľbou potom prichádza aj nejaká zodpovednosť. No a v tomto prípade sme sa rozhodli, že očkovaní budú mať ďaleko jednoduchší prístup naspäť na Slovensko, v zásade z každej krajiny. Ak by som to chcel postaviť pozitívne, tak očkovaní si môžu začať plánovať napríklad dovolenku v Turecku, o ktorej sme niekoľkokrát na konzíliu intenzívne diskutovali. Neočkovaní bohužiaľ budú mať teraz niekoľko týždňov na to, aby sa situácii prispôsobili. A ak si chcú plánovať dovolenku, odporúčame im čím skôr sa nechať zaočkovať. Veľmi konkrétne vzato, dnes sa schválilo to, že ak niekto chce pricestovať na Slovensko, tak po 9. júli zaočkovaní môžu pricestovať bez akýchkoľvek ďalších podmienok. Nezaočkovaní sa musia registrovať v systéme e-hranica a následne nastúpiť do 5-dňovej karantény. To by som chcel povedať, že pôvodná úvaha bola 7-dňová a po diskusii na vláde sa táto skrátila na 5 dní. Dôležitá vec, ktorá sa dnes na vláde schválila, je aj to, že tu máme tri kategórie tzv. Výnimiek. Prvá sa týka ľudí, ktorí pravidelne prechádzajú hranicou, tzv. Pendlerov, alebo keď chceme turnusových zamestnancov. Druhá sa týka detí medzi 12 a 18 rokov. A tretia sa týka tých, ktorí budú zaočkovaní prvou dávkou vakcíny, pretože keďže vieme, že tam je nejaké prechodné obdobie, považovali sme za správne, aby títo ľudia stihli dobehnúť s plnou vakcináciou a mohli sa adekvátne novým pravidlám prispôsobiť. Medzi 9. júlom a 9. augustom tieto výnimky budú platiť pre tieto tri skupiny občanov Slovenskej republiky a po 9. auguste sa predpokladá, že budú môcť užívať tie výhody, keď sme hovorili o tom, že vakcína je sloboda, len tí, ktorí budú úplne zaočkovaní. Končí sa teda systém semaforu, tak ako sme ho poznali. Bude mať len odporúčací charakter. A zároveň by som chcel vyzvať všetkých občanov, ktorí sa chystajú cestovať do zahraničia, aby okrem týchto pravidel návratu smerom na Slovensko sledovali aj situáciu vo svete, ktorú pravidelne aktualizujeme na webe Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí a kde sa snažíme na dennej báze aktualizovať povinnosti, ktoré si musia splniť, ak chcú do tej ktorej krajiny v rámci Európy alebo sveta vstúpiť. Toľko asi za mňa. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči pán minister zdravotníctva k aktuálnej epidemiologickej situácii. Respektíve kolegovia, ak máme otázky k testovaniu, tak nech sa páči, skúsme maximálne tri, lebo pán štátny tajomník má ďalšie povinnosti. Nech sa páči k testovaniu otázky. Nech sa páči teatri. Chcela dopýtať, že potom 9. auguste budú vlastne aké zmeny pre deti a pendlerov? Deti medzi 12 až 18 rokov by už mali byť v tom čase zaočkované, pokiaľ sa chcú vyhnúť tej 5-dňovej karanténe spoločne s tými, s ktorými budú v jednej domácnosti. Do 12 rokov samozrejme sa bude nahliadať na deti tak, ako na sprevádzajúcu osobu, to znamená, ak prichádza s rodičmi alebo so sprevádzajúcou osobou, ktorá je už zaočkovaná, tak samozrejme na takéto dieťa sa karanténa nevzťahuje. Opačne, pokiaľ nie je zaočkovaná, tak tých 5 dní bude platiť aj pre takéto dieťa. To isté sa týka aj pendlerov. Tam je to, poviem to celkom úprimne, veľmi citlivá záležitosť, ale majú teraz naozaj niekoľko týždňov na to, aby sa rozhodli správne. Ochrániť nielen seba,
ale aj svojich blízkych a hlavne našich zdravotníkov, pretože my už dnes vieme, že tá tretia vlna príde a práve u nezaočkovaných osôb môže byť až fatálna a nikto z nás nechce, aby sa opakoval scenár z marca. Čiže prosíme všetkých tých, ktorí potrebujú pravidelne prechádzať cez hranice, aby si úplne jednoducho vyriešili situáciu tým, že sa jednoducho nechajú zaočkovať. A ak niekto bude napríklad zaočkovaný a príde z čiernej krajiny, tak čo to bude znamenať? Už nerozlišujeme medzi zelenými, červenými a čiernymi krajinami. Má to len odporúčací charakter. Skutočne odporúčame zvážiť každému občanovi cestu do čiernych krajín bez ohľadu na to, že pokiaľ je zaočkovaný, tak sa aj z takýchto krajín môže vrátiť bez ďalších podmienok. A faktom ale je, že absolútna väčšina našich občanov cestuje do tých krajín, ktoré sme doposiaľ mali na našej mape zelené alebo červené. A tamto epidemiologické riziko pre zaočkovaných je výrazne nižšie. O tom určite viacej povedia, či už pán minister zdravotníctva alebo pán hlavný hygienik. Ondrejčíková, televízia Markíza. Ja by som sa rada spýtala na to, či nebudú nejaké výnimky pre tých, ktorí majú vážne zdravotné komplikácie a nemôžu sa dať zaočkovať prípadne tehotné v prvom štádiu tehotenstva. Ďakujem, že to spomínate. Áno, o tom sme hovorili ešte na ústrednom krízovom štábe v pondelok. Myslím, že to platí a vo vyhláške sa s nimi počíta, že pokiaľ sú to naozaj vážne zdravotné dôvody, kvôli ktorým nie je možné, aby sa osoba zaočkovala, tak to budeme brať v úvahu. Pýtali sa aj tie tehotné, teda čo im môžeme povedať, že zrátajú sa? Áno, viaceré sa pýtali aj mňa. Pokiaľ ja viem, tak máme tu už štúdiu na 77 tisícoch žien zo Spojených štátov amerických a žiadna tehotná nemala problémy po zaočkovaní. Čiže ak by to bolo na mňa, ja by som vyslovene odporúčal tehotným dámam sa nechať zaočkovať. Dajú tým tak trošku malý darček aj svojim potomkom, pretože dá sa predpokladať, že na nich prenesú čas svojej imunity. Ale samozrejme chápeme, že ak to niekto nechce spraviť v takomto vážnom životnom štádiu, tak predpokladám, že tam tá výnimka bude platiť. Ešte sa nás aj dopytujú ľudia, či tie PCR testy budú si platiť sami, alebo či to aspoň čiastočne bude hradiť štát, keďže sa antigenové testy zrušili. Toto verím zodpovie pán minister zdravotníctva, pretože toto je širšia otázka aj na to, ako nám budú ďalej fungovať momky a akým spôsobom chceme prejsť čo najviac do PCR testovania. Ešte sa sťažujú mnohí, čo sa zaočkovali AstraZeneca hneď, ako bolo možné, že teraz sú znevýhodnení, lebo ešte stále čakajú na druhú dávku. Toto je tiež vec, ktorú sme riešili a preto náš rezort prišiel s tými požiadavkami na dve zmeny. Prvá bola zo 7 na 5 dní, to sa podarilo a ďakujem kolegom za pomoc a súčinnosť tejto záležitosti, lebo aj tie 2 dní robia pre národné hospodárstvo celkom veľký rozdiel. A druhá bola práve to, aby sme dali prechodné obdobie aj pre tých, ktorí sú už zaočkovaní prvou dávkou, napríklad AstraZeneca, kde to preočkovanie je po 10 týždňoch. Teraz je to možno nie celých 10 týždňov, ale väčšina z tých, ktorí dobieha ešte z mája alebo júna, by už mali stihnutú lehotu do 9. augusta. Ak medzi tým majú naplánovanú dovolenku, na nich sa nahliada ako zaočkovaných, to znamená, môžu sa vrátiť bez podmienok. Prosím vás pekne, mohli by ste ešte dovysvetliť, že aké pravidlá platia pre deti, ktoré medzi 12 a 18 rokom, ktoré nie sú zaočkované do toho 9. augusta? Do 9. augusta sa na nie nahliada ako na sprevádzajúcu osobu. Čiže ak prichádzajú so zaočkovanými rodičmi, tak nepotrebujú vstúpiť do 5-dňovej karantény. Ak prichádzajú so nezaočkovanými rodičmi alebo sprevádzajúcou osobou, tak majú rovnako ako dospelí povinnosť nastúpiť do 5-dňovej karantény. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Pán Klus, ako vlastne tieto kroky vnímajú ďalšie európske štáty? Spočiatku boli vlastne zelené, cestovať sa malo voľne, ale situácia sa mení. No, viem z istotou povedať, že niektoré, hlavne červené krajiny, sa tešia z tohto rozhodnutia, pretože sa môže začať napríklad lietať do Turecka na dovolenky, aspoň pre zaočkované osoby. Už som tú krajinu dnes spomínal. Ja som to už niekoľkokrát spomínal aj verejne, že niektorí sme prekvapili tým, že Portugalsko sme dali ako prvý v Európe na mapu ako rizikovú, dokonca čiernu krajinu. Aj moji portugalskí partneri mi telefonovali, že čo sa stalo. No, o pár dní na to urobili Taliani aj Nemci. Čiže to sa stalo. Boli sme v tomto prípade obozretnejší ako zvyšok Európy, alebo tak trošku rýchlejší. No a mám taký dojem, že toto nebude len prípad Slovenska, ale viaceré krajiny po tomto našom vzore asi prejdú z teritoriálneho do individuálneho režimu. Už viacerí avizovali, že tá diskusia začína bežať aj u nich. A ako inak súvisí to práve s tým COVID variantom. A nebudeme si klamať, toto všetko je vo veľkej miere otázka motivácie, aby sa občania nechali čím skôr zaočkovať. Nebolo by správne chodiť okolo horúcej kaše. Ak to presvedčí aspoň pár percent, možno 10-15% občanov, ktorí chcú ísť na tú dovolenku a nechcú si komplikovať život, aby sa nechali čím skôr zaočkovať, tak si myslím, že je to správne, že sme dnes prešli do takéhoto režimu.